Ideme naživo z Chorvátska. Ja som Kalo Princo, nie som Zlatý Zimčo, sme v Chorvátsku, zdravím vás z tejto fajnovej destinácii. Na to čokoli? Na to čokoli? Na to čokoli? Je? Vidíte, hej, ale na tače. Veľa ľudí o chorvátsky síce nerozumejú, my sme Slováci, tak vandráci. V tejto destinácii. Čo máš do piče? Dobre, čo máš, poviem, tak máme. Pozdravujem všetkých svojich divákov, fanúšikov, čo ma sledujú. Pozdravujem všetkých svojich divákov. Dobre. Pozdravujem kurvy. A čo vám ešte poviem o sebe? Mám srdce bojovníka, levé srdce. Ja veľký král, Leon King. A to máš Ja Leon King, trojka. Volajte ma Juri Bojka. Ja som Juri Bojka, ty koko. Ty si dáme Jubu, ty šnek. Tento žebrák sa hrá nám na, chápete to ľudia? Tento žebrák sa nám nahrá. Sklapný, alebo ci jednu najmä. Áno, ale ináč poviem vám, tu v Chorvátsku, tu sú fajnové čajenky, počujem ma, také babenky, ešte nikto nevidel, proste čo sú tu. Ale hej, tie buzerándu kúkajú iba po chlapoch, on iba po chlapoch kúka. A hovorí o babách, ako chci iba o chlapoch. Máme tu šeličo, počujem a máme tu takéto aziatky, všetko. Pozri, Liliputku, Liliputku. Máme tu Afričanku z vytáhaní, poprosím. Hej, kúkaj, ako to máme Liliputku, hej, kamarád, taká. Boli fajnovúči chlapec, SDS Karis, Fruity di Mare, hej, 4 druhy syra. Plavčík je zeročka. Dáme si čistú vodu, to more na tyčku, to more. A tí baračíky za tým. A proste je tu perfektné po Chorvátsku, proste. Chorvátske more, kde sme to vlastne? Podgore. Tak sa dohodneme do piče. Podgora je toto, hej? Podgora. Je tu dobré akože, čo vám poviem ľudia? Nejak inak. Ceny sú tu v pohodičke, hamburgery má dobre všetko. Počkaj, zaber na cecky. Áno. Dokážeš to aj cyklu? Cyklu, ja ukážem, to nemôžu takto. Vzduch je tu taký dobrúčky, všetko, však slaný, ne, voda. By ľudia nepredýchali. Víš, potom to, 40 cm kľude. Dobre.